Dobrý deň, vážení diváci. Vítejte v relácii S vami a pre vás aj v túto nedeľu. Keď sme pre vás pripravili početné obsahy, nakúkneme trochu do pazovských polí, čiže na pazovské polí a čo sa tam v tejto chvíli stáva. Ale nevystane ani prehľad udalostí, ktoré boli behom minulého týždňa, tiež víkendu. Teda aj ten festival Rozospievaný Sriem, no venujeme sa aj ostatným aktualitám, tak v našom prostredí, ako aj v iných. A úvodom tohto vysielania najprv pozdrav a gratulácia včerajším oslávenkyňam. Teda včera meniny oslávili mnohé naše spoluobčanky Kataríny. Katarína je ženské meno, ktoré pochádza z gréckého kateros, čo znamená čistá, ale aj e-Kataríne, čo znamená vždy čistá. Má veľa domácich podôb, kata alebo katka, čiže katuša. Teda všetko sú to názvy pre naše Kataríny, ktoré včera oslávili meniny. A späté s týmto dňom sú aj ľudové pranostiky, tak niektoré z tých vyberáme. Katarína na ľade, svätý Štefan na blate. A všetkým známa je aj tá, že na svätú Katarínu schovajme sa pod perinu. A práve už nasledovný týždeň nás očakáva chladnejšie počasie, tak predpovedajú meteorológovia. Ak zostanete s nami, tak pripravujeme pre vás, ako som aj úvodom povedala, zaujímavé obsahy. Počas niekoľkodňovej návštevy v Srbsku delegácie dvoch parlamentárnych výborov Národnej rady Slovenskej republiky, Výboru pre vzdelávanie, vedu, mládež a šport a Výboru pre kultúru a médiá pobudli aj v Starej Pazove. Delegácia poslancov Národnej rady Slovenskej republiky stretla sa s vedením obce, miestneho spoločenstva a slovenských inštitúcií v Starej Pazove, teda školy, cirkvi a spolku. Oboznámi sa s postavením a problémami, ktorým čelia vojvodinskí krajania, boli vytýčené ciele členov Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre vzdelávanie, vedu, mládež a šport a Výboru pre kultúru a médiá. Už prvý deň oficiálneho pobytu v našej krajine priniesol konkrétne uzávery z pracovného rokovania v republikovom parlamente. Všetky rozhovory sa niesli na základe jednej tézy, ktorá hovorí, že menšinová kultúra, menšinové školstvo a menšiny vo všeobecnosti posilňujú, obohacujú väčšinový národ. Toto bol základ našich rozhovorov. A musím povedať, že sme dospeli k nejakým konkrétnym výsledkom. Ako prvý problém, ktorý sme pomenovali, bola otázka problematiky uznávania diplomov zo slovenských škôl Srbsku, zo srbských škôl Slovensku. Dohodli sme sa na tom, že oba výbory a my osobne budeme pôsobiť na našich ministrov, aby sa urýchlili rozhovory medzi rezortami a aby sme sa v krátkej dobe dopracovali k tomu, aby bola spoločná dohoda o uznávaní dokladov. Podobný obsah rozhovorov absolvovali aj s pokrajinskou vládou s prízvukom na zintenzívnenie spolupráce s veľvyslanectvom Slovenskej republiky. Tiež dohodli priestorové riešenie Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Pokrajinský tajomník pre národnostné menšiny Michal Nilaš potvrdil totiž, že nové sídlo už našli. S vojvodinskými kolegami slovenskí poslanci hovorili o zníženom financovaní národnostných menšín a o ukrátenom práve sa zapojiť do vypracovania akčného plánu. Pokrajinský tajomník pre kultúru Miroslav Štatkyť navrhol možnosť ekonomických programov pre menšinu, kým slovenská strana ponúkla tézy na riešenie menšinového školstva, ktoré sami uplatňujú. Máme väčší prísun financií pre menšinové školstvo, nakoľko potrebuje pripravovať aj podklady, učebnice, učebné texty v jazyku menšiny. My dávame od budúceho roka na menšinové školstvo o 13% viacej na hlavu jedného žiaka ako na väčšinové školstvo. A druhú otázku, ktorú sme v tejto chvíli otvorili, je otázka aj pozitívnej diskriminácie z oblasti toho, že počet žiakov, ktorý by mal byť v jednej triede, nemusí byť presne ohraničený, ale mal by sa dostať na ekonomicky udržateľnú úroveň. O situácii na oddelení slovakistiky v Novom Sade a v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov sa členovia delegácie tiež dozvedeli, kým predstavitelia štyroch výborov odovzdali stručne spísané problémy, ktorým čelia. Ako funguje oblasť informovania slovenských poslancov, podrobnejšie informovali v našej mediálnej ustanovizni. Aktuálnu situáciu priblížili hlavný a zodpovedný redaktor TV Dvojky Attila Marton, jeho zástupkyňa Anna Jašková a zástupca zodpovedného redaktora Milan Kulík. Konštruktívny rozhovor vyvrcholil v realizáciu dohody, ktorá je čoskoro plánovaná.
Jeden zo spôsobov, ako vylepšiť vašu prácu, informovanie Slovákov tu na je urobiť úplne novú zmluvu s verejnoprávnou televíziou a rozhlasom, s novým pánom generálnym riaditeľom, ktorý je veľmi naklonený tejto myšlienke, preto vy ho poznáte z postu generálneho riaditeľa Slovenského rozhlasu. Dneska je generálny riaditeľ Slovenského rozhlasu a Slovenskej televízie. Slovenská televízia má svoje národnostné vysielanie, ktoré by mohlo doplniť, obohatiť vašu televíziu a opäť vaša televízia by sa mohla dostať v tomto zmysle úplne do iného dialogu v zmysle programov, ktoré vy nemáte. To sú detské programy, hudobné programy, programy zábavného charakteru. Pre získanie uceleného obrazu o tunajších Slovákoch bola významná návšteva slovenských prostredí. V stredu v Starej Pazove hovorili s vedením obce a využili príležitosť zoznámiť sa s fungovaním školstva, náboženského a kultúrno-umeleckého života. Podobný program, teda stretnutie s čelnými ľuďmi jednotlivých oblastí, absolvovali aj vo štvrtok v Kovačici, Bážskom Petrovci a v Kysáči. Situácia je špecifická, ktorá je daná tou históriou vôbec Slovákov, ktorí žijú tu na 300 rokov samostatného individuálneho života v jednej krajine, na druhej strane samostatný vývoj Slovenskej republiky, hlavne teda po roku 1993 ako samostatného štátu. No, mne to tak pripadá, viete, malé Slovensko sa stretlo s veľkým Slovenskom, asi takto. A našou povinnosťou je v prvom rade navzájom sa poznať, pretože my sa poznáme, žijeme vedľa seba, ale poznáme sa veľmi málo. Aj vzhľadom na tú históriu, ktorú sme prežili každú inú. Najväčší problém je migrácia, respektíve emigrácia v tom, to je to škaredé slovo, ktoré teraz používam, z toho malého Slovenska na to veľké Slovensko. Je to pre nás dosť ťažký problém, preto lebo vy ste tiež naši Slováci a my si vás nesmierne ctíme, vážime, obdivujeme vás za to všetko, čo ste spravili a to isté by sme chceli, aby ste sa takto pozerali na nás. Preto je pre nás veľmi ťažké túto situáciu riešiť. Nedá sa to. Hovorím to úplne otvorene, nedá sa to riešiť, preto my predsa nemôžeme povedať, že vy Slováci nechoďte k nám. No my vás máme presne takisto radi, ako chceme, aby vy ste mali radi nás. Najsilnejší dojem je v tom, že je to neuveriteľná energia a napriek rôznym problémom, ktoré predovšetkým spočívajú v demografii národnostnej menšiny, ktoré spočívajú v odchode detí do materskej krajiny k nám na Slovensko, stále vidíme možnosti riešenia týchto problémov a vidíme ten entuziazmus, zápal o zachovanie identity, kultúry, vzdelanosti Slovákov tu na dolnej zemi a sme plne pripravení svojím spôsobom splácať dlh, ktorý má Slovensko voči menšine tu vo Vojvodine. Štvordňová návšteva slovenskej delegácie umožnila nahliadnúť do každodenného života našincov. V záujme lepšieho spoznania a ďalšej rozšírenej spolupráce odzneli konkrétne návrhy. Zostáva už len veriť, že čoskoro aj zažijú. Je koniec novembra a poľnohospodári už pomaly končia tento výrobný rok. Keď ide o jesennú orbu, tak tá sa v Pazovskom Chotári už pomaly blíži ku koncu. Individuálni poľnohospodársky výrobcovia skončili túto prácu na okolo 90% pôch. A keď ide o rady odborníkov, tak tí radia v každom prípade, aby sa táto práca nenechávala pre jarné obdobie, ak je to možné. Plúhy na poliach je to obraz, ktorý sa v Pazovskom Chotári bude môcť vidieť ešte niekoľko dní a minulotýžňový dážď obľahčil poľnohospodárom túto prácu. Bola zbytá zem, znamená suchota, čo vraj nebolo, sa prášilo, keď sa orie to, takže ťažko aj mašiny ťahali, aj čo ja viem, aj ťažko sa oralo. Ty osobne už končíš s oračkou? Áno. V Pazovskom Chotári už to je koniec, už takých 90% je už porané, ostatné ešte sa dokončuje. Jesenné alebo zimné oranie je jedno v rade agrotechnických opatrení, ktoré predstavujú základné spracovanie pôdy pre jarné kultúry. Roľníci by mali dbať aj na hnojivo. Kladli sme na tieto minerálne hnojiva 8-16-24 MAP KCL. Je dobre vykonať analýzu pôdy a na všetkých pozemkoch Delta Agrára sa robí tzv. Precízne poľnohospodárstvo. Znamená to uplatnenie súčasných informačných technológií.
Konkretno u osnovnoj obradi dodajemo negde oko 60, 80, 90 kila fosfora i kalijuma negde recimo oko 50, 60 kila, zavisno se šta analize pokažu. Veľmi je dôležité aj maštaľné hnojivo. Je to tradične dobré opatrenie, avšak v poslednú dobu málo využívané. Stajňak to riedko nájť plazové, samým tým, že málo stočný fond je zničený, tak nepoviem skroz, ale takže ho je ťažko nájť. Apliciranje stajnjaka na njivu nije u svrhu ishrane biljaka koji treba da se zaseju u proleće, već jednostavno poboljšavaju se zemljišne osobine, odnosno na prvom mestu vodno-vazdušni režim zemljišta se poboljšava, poveća se procenat humusa, što indirektno utiče kasnije na bolje usvajanje mineralnog đubriva i na bolji razvoj buduće zasejanih biljaka. Hĺbka jesenného oranja je od 25 do 40 cm, čo závisí od plánovanej kultúry, ale aj vlastnosti pôdy. Je veľmi dôležité, aby otvorená brázda dobre vymrzla, lebo tak sa na jar pôda ľahšie pripraví pre sejbu. Je toto aj chvíľa, keď sa robí súvaha roku. Suchota vezla cenu svoju, takže neverím, že je voľakto spokojný s týmto rokom. Samim tým, že kukuricima bývalo po 6 tónov, tak poviem, tohto roku je 2,5 voľaky, tak poviem, prosek popazuje. Soja isto bola od takých 800 kg do tóne, keravier odiđe aj do 3 tóny. Takže, tak nepoviem, 50%, že je menej. Aj viac ako 50, na voľakých parcelách bolo aj viac ako 50%. Bolo ľudí, čo ani nekosili, čo potaru pirali, takže nemali hasnú ani nejako. Poľnohospodárskych výrobcov teraz čaká zimná prestávka a ten čas využijú na kontrolovanie a opravu strojov. Potom, ako hovoria, s trochu menšou vôľou, ale novou nádejou začnú novú sezónu. V 18. festivalu Rozospievaný sriem sa zúčastnilo iba 8 spevákov z 5 osád. Zo Šídu, z Dobanoviec, Bingule, Starej Pazovia, z Boľoviecka odišla aj prvá cena. Všetci mladí speváci mali úspešné výkony. Dali si záležať na voľbe piesní, prednese a kroji. Takže podujatie splňa svoje poslanie, čo bolo aj cieľom jeho zakladateľov. Organizátormi festivalu boli miestny odbor Matice slovenskej Stará Pazova a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Cieľom zachovať slovenské ľudové piesne a promovať mladých interpretov v roku 1997 vznikol festival Rozospievaný sriem. Práve v Starej Pazove, kde sa uskutočnilo aj plnoleté podujatie. Aj dnes večer sa sriem rozospieval. Ďakujúc mladým nádejným spevákom a hudobníkom, ktorých srdečne touto príležitosťou vítam. Tiež by som rada sa prispomínať a poďakovať všetkým vám, vážené obecenstvo, že ste prišli podporiť mladých spevákov a hudobníkov a všetkým našim priateľom a sponzorom, ktorí tiež pomohli, aby tento festival bol úspešný a aby sme odmenili našich mladých spevákov. Sriem je rozospievaný už veľa rokov. A ďakujúc týmto mladým spevákom, ktorí pestujú pieseň a snažia sa piesňou, hudbou a krojom zachovávať svoju tradíciu a kultúru. Som si istá, že pieseň v srieme po slovensky sa bude spievať ešte veľa, veľa rokov. V zachovávaní reči, kultúry a tradície, vôbec identity, veľkú úlohu majú ľudové piesne. Matica, to je aj život našich predkov, ich práca a vzájomné vzťahy, ktoré určovali jej osudy i mieru slobody života ľudí. Matica je zároveň aj krehká škrupinka nášho bytia, ktorú si myslíme dôstojne chrániť slovom, piesňou a každodenným zápasom o jej slobodný dých. Tak nám to odkázali naši predkovia a my toto posolstvo, nenarušené či nepoškodené,
musíme chrániť a odkázať do budúcnosti našej matce tým, čo prídu po nás. Touto cestou ponúkame najmä mladým Slovákom príklad národnej i duchovnej neochvejnosti vtedy, keď sa kália osobnosti, overujú charaktery, vynášajú seba na trh dejín za tých druhých. Prajem tomuto vzácnemu zoskupeniu úspešný priebeh a organizátori vyjadrujem ďaku za vynaložené úsilie v organizácii tohto matičného podiatia. Festival piesňov otvorila Mária Bzovská, minuloročná víťazka, a potom sa už javiskom ozvali piesne v podaní účinkujúcich zo Starej Pazovy, zo Šídu, z Dobanoviec, Bingule a z Boľoviec, odkiaľ je aj víťazka. Martina Kukučková pochádza z rodiny, v ktorej už niekoľko generácií pestuje ľudovú pieseň a folklórnu tvorbu, takže od malička má blízko k spevu. Pomohne mi dosť môj otec, môj snúbenec, Mário, sestry, pripravala som sa také 2-3 týždne. Žalo dievča, žalo trávu, to poznáme, ale žalo dievča, žalo ľan, to nepoznáme. Odkiaľ je tá pieseň, či možno vieš, kde si ju našla? Tú pieseň som počula od jednej víťazky, taktiež Boľovčanky, takých 10 rokov, my máme nahratú na CD-i, tak som sa mi zapáčila prvýkrát, keď som ju počula, chcela som si vyskúšať ju. Odspievať. Povedz mi, keď ide o folklor, o spev, to je tvoja veľká záľuba. Áno, tancujem tu v Pazove, v Boľovcách od malička. Veľmi to volím, aj baví ma to, aj budem sa tým zaoberať, kým môžem. Druhé miesto si vyspievala Maja Macková zo Šídu, tretie si rozdelili Ema Kočišová zo Starej Pazovy a Daniela Grexová z Dobanoviec. Festival zoskupil v tomto roku iba 8 interpretov, ale všetci boli výborní. Veľa kvalitných spevákov tu dnes večer bolo. Čo vlastne ako prvé musím spomenúť je, čo celá porota zhodnotila, že pochválila veľmi, veľmi orchester. Treba pochváliť aj spevákov, že boli vynikajúci, že sa snažili. A niekoľko takých návrhov padlo. Najskôr, aby sa speváci držali pravidel festivalov vo výbere piesni, lebo neboli všetky tieto piesne podľa pravidel, teda aby sa piesne nebrali z horňaku, ale aj aby sa brali z prostredí, odkiaľ spevák pochádza, aby sa zachovali tieto naše piesne. Ďalej, aby sa cvičila výslovnosť, aby bola lepšia hovorová kultúra, lebo u niektorých spevákov bolo vidieť, že lepšie vyslovujú a u iných trošku nie. A potom ešte posledná vec, lebo krátka je správa, že trochu viac dynamiky v speve, trošku viac emócií. A to je bolo také rovné spievanie. Mala som trému normálne, ale bola som istotná aj vedela som, dosť som aj robila na tých piesňach, ale mala som trému normálne. Čo si to spievala? Spievala som Taká sa mi škoda stala a aj Bože môj, pre nešťastná novina. Kto pomáhal pri výbere piesni a pri nacvičovaní? Pri výbere piesni mama, ale sama som si vybrala, ona mi pomohla pri nacvičovaní trochu mama Vladislav Forgáč. Staropazovčanovi Igorovi Uhlimu sa dostala cena pre autentickosť piesne, kým cena poroty hodnotiacej kroj odišla do rúk Andreji Rumanovej, tiež zo Starej Pazovy. Mám na sebe delinku, cakňaž, čiže ručník, fodry a tak. To sa nosievalo aj na svadby, aj na pohraby, aj tancovalo sa v ňom. Teda starka je tá, ktorá pomáha pri výbere kroju? Áno, áno, len starka. A ako sa ti spievalo dnes? Dnes sa mi... Mala som trocha trému, ale už keď som vyšla na javisko, tak to samo išlo od seba. Bolo dobre. Bolo málo spevákov, ale všetky speváčky a ten jeden spevák boli veľmi pekne oblečení a môžem povedať, že sa postarali, aby boli kompletne oblečení, aby to bolo súladnené, aby tie kroje boli naozaj krojami našich predkov. Pochválila by som tiež i ten jeden kievský kroj, ktorý sa zjavil tu na javisku, lebo to bol niekedy
kroj, v ktorom sa iba tančilo. A naozaj okrášili v tom smysle, že som sa ja spamätala na moju minulosť, keď som bola kedy tančila, iba v kievských krojoch. Tedy sme si nevedeli asi vážiť a ctiť naše bohatstvo dolnozemských Slovákov a pozrieť do tých kasien našich starých rodičov a pozbierať tie naše staré sukne a ich upotrebiť v tanci. Takže sme stančili kievský kroj. Prečo? Neviem. Ale teraz vidím, že naozaj sme sa vrátili do minulosti jednou peknou cestou, plnou radosti, šťastia a lásky. Porota obecenstva udelila cenu Jovane Trkuľovej zo Šídu a prítomní v Sieni nešetrili dlaniami pri výkone všetkých účastníkov, lebo každý si dal záležať a sám príchod na festival predstavuje úspech. Krásne, plná som dojmo. Festival bol krátky dosť. Málo tých spevákov, ale pekne boli všetci a aj nevedel by som ani ako mám čo dať. Medzi tým, myslím, že tento taká veľa viac by bolo na čím. Aj tej niečo nedostala nič, mali by voľa čo udeliť, lebo týchto taká veľa nepôjdu, na festival neprídu a ona by možno ani prišla. Tak možno jej bolo na čím nájsť voľaku. Že by aj ona voľa čo dostala. Pekne bolo, veľmi veselo. No, mladí pekne spievali všetci. Naozaj. Keby bolo každý rok tak. Len, že by bolo viac. Viac, aj svet, že by prišiel. Poslanie dnes večer, môžeme povedať, že úplne festival splnili. I keď sme mali malý počet spevákov, ale tí, ktorí boli celkom prichystaní a kvalitní, takže môžem povedať, že festival je jeden z kvalitnejších, čo sa týka spevu. Čo sa týka kroju, dali si záležať účastníci a zvlášť tí, ktorí ich vyslali, dbali na to, aby tie kroje boli upravené, aby boli pekne oblečení a aby ukázali aj určitú si autentickosť alebo pôvodnosť. Môžem pochváliť aj tých z malých prostredí, ktorí prišli a mali odvahu prvýkrát zastať na javisko na festivale a spievať. Je to pre speváka, poznám trocha to, je to ťažké, ale predsa treba to pochváliť a podporiť takých snaživcov v tých prostrediach, aby aj do budúcna vyhľadávali nových spevákov, ktorí budú spievať tu na. V revuálnej časti vystúpili Jana Kubečková-Vúkovičová, víťazka prvého festivalu, a Juraj Kubečka, jeden zo zakladateľov podujatia. Všetkých sprevádzali hudobníci zo Starej Pazovy, Vojlovice a Iloka a úpravu javiska malo na starosti Združenie pazovských žien spolku Janka Čmelíka. Thank you.
Minulú sobotu v sieni Slovenského vojvodinského divadla odznel 10. ročník už tradičného koncertu, či presnejšie stretnutia slovenských zborov z Vojvodiny a ich hostí. Koncert už tradične organizuje domáci Petrovský komorný zbor Muzika Viva a podporujú ho Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku, obec Barský Petrovec, ako aj miestny odbor Matice slovenskej Barský Petrovec. Dieťatko v jasliach krásne je. Jubilejného 10. stretnutia slovenských zborov z Vojvodiny sa zúčastnilo 5 zborov, tak od nás, ako aj hostia zo Slovenskej republiky, spevácky zbor mesta Brezno. Podujatie, ktorého organizátorom je domáci komorný zbor Muzika Viva, moderovala Viera Dorčová-Babiaková a slávnostne ho otvorila predsedníčka Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Anna Tomanová-Makanová. Na začiatku sa obecenstvu predstavil domáci komorný zbor Muzika Viva, ktorý pod vedením Mariany Stankovičovej-Krivákovej predviedol 4 piesne. Jamesa Moora, Bedřicha Smetanu, ako aj dve ľudové za klavírneho sprievodu Vladimíra Kováča. Spokojná som tým, že sme tu mali taký výborný zbor zo Slovenska. Aj naše zbory sa teraz ukázali v dobrom svetle. Všetky zbory boli pripravené a dobre ladili. Jedine, že bolo menej trošku zborov, ako ich bolo v týchto minulých ročníkoch. Ale je to o tom, že tí mladí ľudia vlastne schádzajú zo Srbska, takže vlastne s nimi odišla aj tá muzika, ktorú mali. No ale ja predsa verím, že my aj ďalej zotrváme a že sa zjavia zase niektoré iné hviezdičky. Ako druhý vystúpil spevácky zbor Týlia zo Starej Pazovy pod taktovkou Anny Ďurďevičovej, ktorý podal 3 ľudové piesne v úprave Jána Nosála, ako aj arménsku ľudovú pieseň Lastovička za hudobného sprievodu flautistiek Anny a Maríny Domoniových a Dárie Kabasovej. Tretí sa v sobotu v obecenstvu predstavil zmiešaný zbor Slovenského kultúrneho centra Pavla Jozefa Šafárika z Nového Sadu pod vedením Anny Crveniovej, ktorý tiež podal 4 piesne. Dve ľudové Jána Nosála, ako aj skladby Felixa Mendelsona a Daniela Fridericiho. Zaspieval komorný zbor Zvony z Oselenče, ktorý pod taktovkou Juraja Súdiho tiež predviedol 4 piesne. Slovenskú, srbskú, ukrajinskú a jednu anonymného autora. Pán Súdi, teda 10. koncert zborov a Zvony, myslím, že sa zúčastnili na všetkých 10, áno? Hvala Bohu, sme sa mohli doteraz na všetkých, aj keď z roka na rok je to čoraz ťažšie a ťažšie skrze toho, že nás ubúda. Nie len u nás, v našich radoch, ale vôbec vidíte, že nás je všade menej a len sa snažíme to zachovávať maximálne, koľko sa dá, tlmiť to, čo sa stále okolo nás je, no ale nebudem pesimistický, teším sa, že sme sa mohli zúčastniť aj toho roku, chvála Pánu Bohu, že nás má kto okolo seba takto zoskupovať, teda Muzika Viva a všetci podporovateľia, ktorí pomáhajú tomuto projektu. A tiež normálne aj ďakujem za všetkým zúčastneným speváckým zborom, lebo bez spevákov by sme sotva mali takéto krásne podujatie. Ostrvanom kabace, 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 ostrvanom kab
Na záver stretnutia obecenstvo svojim prednesom potešil spevácky zbor mesta Brezno zo Slovenskej republiky pod taktovkou dirigenta Milana Pazúrika. Predstavili sa zaujímavými úpravami slovenských ľudových piesní, ako aj piesňou Juraja Súdiho Sloboda. Na tomto festival som štvrtýkrát, fakticky so všetkými zbormi, boli tu zo Slovenska spevácky zbor slovenských učiteľov, bol tu univerzitný spevácky zbor Mladosť, bol tu komorný zbor Kolegium Cantus a teraz je tu po druhýkrát spevácky zbor mesta Brezna, takže vyšlo to na 5-krát tento festival a veľmi sa speváci na to tešili, pretože tieto festivály vlastne utužujú tie partnerské vzťahy a aj tú krásnu slovenčinu, ktorú si tu udržiavate. No a myslím si, že tie zborové skladby dneska vlastne presvedčili o tom, že kam speje tá ľudová pieseň, aby sa zachovala, udržala a istým spôsobom aj takto prezentovala na verejnom vystúpení. Záverom večierka sieňou Slovenského vojvodinského divadla slávnostne odznila skladba Eugena Suchoňa Aká si mi krásna v spoločnom podaní všetkých účinkujúcich zborov pod taktovkou Juraja Súdiho. Sledujete nedelej reláciu S vami a pre vás a teraz sa už venujeme náboženskej časti vysielania. Spomenieme si na pamiatku zosnulých, ale venujeme sa aj knihe Slovenská evanjelická cirkev v Srbsku. Táto dnešná 24. nedeľa po Svätej Trojici je posledná nedeľa v cirkevnom roku a posledná nedeľa v cirkevnom roku je v Pazovskom cirkevnom evanjelickom zbore pamiatkou na zosnulých. Význam tohto dňa priblíži nám pani farárka magisterka Svetlana Vojničová-Feldiová. Slovenský evanjelický cirkevný zbor Starej Pazove špecificky je možno aj tým, že poslednú nedeľu cirkevného roku zaznamenáva pamiatku zosnulých. Ak rozmýšľame o tom, prečo je špecifické, tak napríklad keď by sme sa pozreli do svojich kalendárov, videli by sme, že 1. novembra je napísané vlastne pamiatka zosnulých alebo spomínanie si na všetkých svätých. Všetci svätí sme vlastne podľa Božieho slova, podľa toho, ako v Biblii píše, všetci my vlastne, kresťania, ktorí veríme v Pána Ježiša Krista, v Pána Boha a v Ducha Svätého, teda o Svätú Trojicu. My dnes v našom cirkevnom zbore rozmýšľame a v myšlienkach sa častejšie vracame medzi tých, ktorí, alebo v myšlienkach na tých, ktorí odišli z tejto časnosti, ako hovoríme, do veríme krajšej večnosti. V našich myšlienkach sme možno pri tých krásnych chvíľach, ktoré sme strávili spolu s nimi, pri tých momentoch, ktoré boli pre nás radosné, myslíme aj na tie boľavé chvíle, rozlúčky a na to, že kam vlastne a prečo sa také veci musia v našich životoch stať, že ľudia možno aj pred tým, ako by sa patrilo, teda pred tou nejakou starobou, kedy sa už očakáva, že niekto zomrie, umierajú. Božie slovo nám hovorí, aby sme sa netrápili, nebáli o to, že čo prinesie zajtrajší deň, lebo dnešný deň má dosť svojho trápenia.
Mohli by sme tieto slova uplatniť aj v kontexte pamiatky zosnulých, pripomínania si toho, kde som ja, kde stojím, kam smeruje môj život a vlastne aj ako to išlo v živote mojich drahých, aké naše vzťahy boli, aký život mali a či sa teraz tešia v krásnej večnosti v Nebeskom kráľovstve alebo nie. Ten čas milosti, ktorý ešte máme, ktorý je vlastne čas každého dňa, ktorý prežijeme na tejto zemi, je príležitosť na to, aby sme sa trápili dnes o to, ako strávime dnešný deň, ako strávime ho vo vzťahu ku Božím prikázaniam. Keď hovorím o Božích prikázaniach, tak nemyslím striktne na to, že či prestúpime nejaké z nich, alebo neprestúpime, určite prestúpime. Ale myslím skôr na to, že prvé tri prikázania nám hovoria o našom vzťahu voči Pánu Bohu. Teda, ako ja strávim dnešný deň, tú príležitosť, ktorú v tomto momente mám, ako ju využijem na to, aby som neprehrešil sa, neprehrešila sa voči Pánu Bohu, ale aby som čo najkvalitnejšie svojim životom ukázala, že som kresťan alebo kresťanka. Keď myslím na druhú časť Božích prikázaní, oni sú vo vzťahu človeka k človeku, teda ja a môj blížny. Môj blížny to je každý človek. Nemusí to byť môj manžel, moje deti, moji rodičia, iba. Ale sú to vlastne všetci ľudia, s ktorými ja do styku prídem, akýmkoľvek spôsobom. Ako sa ja ako kresťan, kresťanka, zachovám vo vzťahu k tým ľuďom. Teda dosť má dnešný deň svojho trápenia, dosť úloh máme na to, aby sme ich správne využili vo vzťahu k Pánu Bohu a vo vzťahu k našim blížnym. Teraz je čas milosti. Áno, my myslíme na našich zosnulých a učme sa z tých dobrých príkladov, ktoré máme od nich a snažme sa svojim životom tiež prinášať dobré svetlo do tohto sveta, prinášať dobrý príklad. Dnes navštívime, alebo niektorí možno už navštívili cintoriny, položili sme možno kvety. Podľa niektorých tradícií aj sviečky sa pália na cintorínoch. Môže aj nemusí byť. Ale rozmýšľajme o tom, že ako kvalitnejšie môžem ja stráviť svoj život, aby, aj keď príde áno, tá chvíľa smrti, aj tá chvíľa odchodu z tejto časnosti, aj ja som mala nádej na večnosť, aj moji blížni mali by istotu v tom, že naši blížni, my vôjdeme do Nebeského kráľovstva. Teda aj tento svet vôbec môže o mnoho krajšie fungovať a vyzerať, ak by sme všetci takto, ako praví kresťania, podľa Božieho slova rozmýšľali a správali sa teda vo vzťahu k Pánu Bohu, čo najúprimnejšie a najkvalitnejšie a vo vzťahu k našim blížnym. Amen.
Minule sme v relácii hovorili o dejinách slovenského evanjelického kostola v Starej Pazove, pretože je aj predposledná nedeľa v cirkevnom roku v Pazovskom cirkevnom zbore špecifická, pretože je pamiatkou na posvetenie chrámu. A pravda, že o výstavbe tohto pazovského chrámu, ako aj o vývoji cirkevného života v Starej Pazove a v celom Srbsku vlastne, môžeme sa viac dočítať aj v knihe Slovenská evanjelická AV Cirkev v Srbsku, ktorú zostavila magisterka Svetlana Vojničová-Feldiová, a ktorá vlastne uzrela svetlosť dňa práve pri príležitosti 500. výročia reformácie. Kniha je teda pred nami a čo sa všetko môžeme v nej dočítať, už sa aj dozvieme od zostavovateľky. Teda, ako som povedala, kniha je pred nami. Je to taká historická kniha, ktorá vlastne vyšla po 10 ročiach, však? Áno, správne ste to povedali. Ja mám vedľa seba jednu knihu, ktorá sa prvý raz tak aj volá Slovenská evanjelická kresťanská cirkev augsburského vyznania v kráľovstve juhoslovanskom Slove a v obrazoch. Zostavil ju biskup Adam Vereš, prvý biskup, a vytlačená bola v roku 1930. Je to kniha, v ktorej sa hovorí o dejinách všetkých našich evanjelických zborov, teda všade, kde v tom čase boli Slováci. Napríklad toto je o Starej Pazove. Tu máme fotografiu zborového vtedajšieho farára Vladimíra Hurbana, ktorý bol aj senior sriemsky, a fotografiu kostola z roku, predpokladám, 1930. A to je, hádam, aj všetko, čo sa fotografii vtedajšieho obdobia týka. Kniha je solidná, ak takto smiem povedať, má nejakých 250 strán. A toto je ďalšia kniha, vyšla v roku 2017, teraz koľko je to rokov, 80 a niečo, pri príležitosti 500. výročia reformácie. Je troštička hrubšia, väčšia, ale najviac preto, že sme do nej dali viac fotografií. Tak do vašej pozornosti dávam napríklad stranu 239, kde je staropazovský kostol, aký krásny, veľký, a fotografia z oltáru, ako aj niektoré fotky, ktoré sú z rôznych období, teda aj z obdobia od roku 1930, čo sme mohli nájsť a čo bolo také významné. Je tu rodina Hurbanova, ktorú si tu v Pazove veľmi, veľmi vážime, ako aj na Slovensku v Hlbokom, a celý kostol je tu. Znamená, myslím, že bohato ilustrovaná je vôbec celá kniha, a že to bolo niečo, čo bolo treba pre našu celú Slovenskú evanjelickú cirkev v Srbsku aj urobiť. Iniciatívu som nejako, ak smiem takto vyjadriť sa, pohla ja pred takými 8 rokmi, keď vlastne som požiadala nášho biskupa Samuela Vrbovského a nejakú skupinu ľudí, aby sme skúsili robiť na tejto publikácii. To, čo bolo prekvapujúcim, je, že na moje e-maily a vôbec korešpondenciu s farármi odpovedali s tým, že napísal každý farár, alebo eventuálne prečítateľ, alebo nejaký výskumník dejiny v určitej osade svoj príspevok. A teda máme zo všetkých cirkevných zborov príspevky, ako aj z Fíly. Máme úvod biskupa Vereša z prvej publikácie, úvod dnešného biskupa Samuela Vrbovského. Máme na nejakých 30 stranách dejiny vôbec evanjelickej cirkvi tu u nás. Ako sa to všetko začínalo, aké prúdy tu boli, aké problémy, s čím sa čelilo. Nielen na úrovni jedného zboru staropazovského, ale vôbec celej cirkvi. A bolo toho naozaj veľa. To napísal pán farár Ondrej Peťkovský. A tiež na záver on dal rezime. Sú tu krátke biografie všetkých farárov, ktorí v tomto momente pôsobia, alebo v posledných 8 rokov, ktorí boli ešte v službe. Dali sme aj moju krátku biografiu, ako také, ak povieme, zostavovateľky. Ja som viac bola taký motor, ktorý vlastne stále robil na tom, aby ľudia dali svoje príspevky, aby sme to dokončili, aby sme to mali. Kniha vyšla s veľkou podporou z mnohých strán, aj zo Spojených štátov amerických,
zo Slovenska, aj naše organizácie prispeli. Máme 1000 výtlačkov, už sme dosť výtlačkov predali za týchto posledných pár týždňov od promócie. Bola tu veľká skupina ľudí, ktorá na tejto knihe pracovala. Znamená, okrem všetkých farárov, ktorí písali svoje príspevky, mali sme 3 osoby, ktoré dávali pozor na slovenčinu. Mali sme 5 odborných spolupracovníkov zo Slovenska a zo Srbska, ktorí sa snažili zosúľadiť tie texty, aby neboli jeden povedal jedno a nedal nám informácie o niečom druhom. Tak potom, keď sme si všimli také rozdiely, tak sme ešte položili tie otázky farárom. Oni nám povedali, áno, mali sme to aj u nás, napríklad reštitúciu. Takže sú to niektoré informácie, ak hľadáte, nájdete odpovede v každom zbore. Rovnaké, tak ja by som tu vyzdvihla mená napríklad Mojmír Benža zo Slovenska, docent Juraj Majo, Samuel Čelovský, profesor u nás na Novosadskej univerzite, ktorý pracuje. Potom by som vyzdvihla recenzentov publikácie, jeden je z našej evanjelickej fakulty, ktorý je vedúci katedry, volá sa docent Peter Gažík, a druhý je z Nitrianskej univerzity, volá sa profesor dr. Jaroslav Čúkan. Obaja sú v histórii, všetci vlastne, oni sú historickí výskumníci a pomohli nám k tomu, aby toto dielo bolo čo kvalitnejšie. Tiež sme, znamená, mali dobrých dizajnérov. Možno na prvý pohľad sa zdá toto také prázdne, že čisto biele, nemáš tu, neviem, niečo veľa. Kniha má Luterovú rúžu, o nej nemusíme veľa hovoriť, verím, že už poznáme prečo. Potom máme tu pomenovanie, ktoré je podobné ako v tejto prvej publikácii, až na to, že nie je v kráľovstve juhoslovanskom, ale no, v Srbsku. A tu na, možno sa to cez video teraz neuvidí, ale je tu taká aplikácia krížikov. A tiež máme aj škatuľu, do ktorej to položíme, a tu pod prstami také isté krížike vidíme. Keď by sme krížike spočítali, bolo by ich toľko, čo je našich cirkevných zborov. To je také špecifické. A koľko je vlastne slovenských evanjelických cirkevných zborov v Srbsku? A či ich je možno viac alebo menej v porovnaní s tým rokom 31, keď vyšla tá predošlá historická kniha vlastne o cirkvi? Ja som teraz v momente nespočítala. Myslím, že ich máme 33. Neviem presne, či je to s filiami, alebo sú iba cirkevné zbory. V tejto publikácii prvej máme možno viac informácií o nejakých filiach, ktoré dnes neexistujú. Napríklad je tu opísaný Neštín. Dnes možno sa stane za 10 rokov, že tam niekoho treba odísť pochovať, ale nemáme zbor. Myslím, že ani v tom období zbor nebol, ale iba sa bralo ako taká diaspora, kedy vtedy sa tam odišlo z nejakých príležitostí. Potom napríklad v tejto publikácii nemáme až tak veľa informácií o slovenských zboroch, ktoré sú dnes v Chorvátsku. To sú Soľany a Ilok. Soľany v tomto období pred 80 rokmi boli napríklad filia Šídskeho cirkevného zboru. Dnes posledných 15 rokov oni sú cirkevný zbor v rámci Evanjelickej cirkvi v Chorvátsku. Ale my sme dali informácie o týchto dvoch, pretože cítime ako cirkev, teraz ja hovorím tak, hoci tam aj pôsobím, cítime voči ním blízko, pretože možno aj 70 rokov sme boli spolu, alebo 65, teraz presne na rok neviem povedať, ale väčšinu toho obdobia, ktoré spracovávame, Soľany a Ilok patrili do Sriemského senioratu a neboli dovtedy hranice. Takže dali sme aspoň aktuálnu situáciu, ako to dnes tam je, kto tam pôsobí, koľko je členov, napríklad iba toľko. A toto je tiež zaujímavé a podotkol to aj pán farár na promocii tejto knihy v Starej Pazove, že vlastne Adam Vereš, biskup, ktorý vydal tú prvú knihu, pôsobil v Iloku a vy vlastne, ktorá ste so založiteľkou tejto druhej, prichádzate z Iloku. Áno, to je také špecifické. A vždy, keď sa vozím víkendom sem tam, tak rozmýšľam o tom, že aké je to zaujímavé vlastne, že táto prvá kniha bola tvorená, hádam, na fare v Iloku, teda aspoň tú časť, ktorú my sme robili, že zostavujeme od farárov to na jedno mesto, kladieme tie príspevky a naopak túto sme robili na Hurbanovskej fare väčšinou, teda je to Starej Pazove, takže
Je to, to bolo také možno tiež spojivo, ktoré ma motivovalo, aby som trošku viac sa venovala tomuto aj tejto téme vôbec. Je to vlastne, ako som aj povedala, historická kniha, ktorá by si naozaj mala nájsť miesto na poličkách tej domácej knižnice každej slovenskej rodiny. To by sa patrilo, je to akoby nejaké povinné čítanie. Nemusíte byť evanjelik, aby ste čítali túto históriu, lebo my sme ju pomenovali o evanjelickej cirkvi, že to je, ale máte aspoň pol strany o každej osade, čo sa netýka našej cirkvi, teda čo sa týka Slovákov vôbec, ako oni tam prišli, ako sa vzťahovali, odkiaľ prišli, aká situácia bola, do akej situácie prišli v tej konkrétnej osade a v súčasnosti, čo tam je, teda aké inštitúcie, aké sú možnosti. Napríklad nemáte rovnaké možnosti Starej Pazove a v Kovačici, Bárskom Petrovci, kde je niekoľko tisíc Slovákov, ako v jednom Lúgu alebo v Šíde, kde máte menej ako 500 dokonca Slovákov. Znamená, nie sú to rovnaké. Očakávali by sme, aha, tam je kopa, ale nemôže to rovnako vyprodukovať rovnakým tempom pracovať sa aj v škole, aj na kultúrno-umeleckej úrovni. Znamená, to sú také špecifika, znamená, ktorým sme sa tiež venovali. Aj tá percentuálna zastúpenosť, aj jej sme sa venovali, znamená, ak nejaké mesto je, alebo aj osada, že koľko je tam percentuálne zastúpenie Slovákov. A vidíte, že niekde je napríklad jeden zárez, dva, čo môžeme očakávať. A potom zistíte, že oni sú možno aktivnejší, práve naopak, ako niektoré väčšie osady. Takže môže človek si nájsť tu dosť informácií, aj medzi riadkami. A najmä keď v jednom duchu, alebo dachu, ako sa to hovorí, prečítate knihu, tak máte taký bohatý obraz naozaj o tom, že aj, možno aj víziu, kam to speje a aké môžeme mať očakávania pre naše deti. No je tu už aj zima, večery sú čoraz dlhšie, tak na voľný čas môže naozaj byť vhodná aj táto kniha, vlastne čítať si ju vo večerných voľných chvíľach. A keď už hovoríme o tom zimnom období, blíži sa nám aj to adventné. Budúca nedeľa je prvá adventná. No adventné obdobie nie je iba časom nákupnej horúčky, lež má aj svoj duchovný význam. Možno niekto bude také zamyslenie pre všetkých na záver dnešnej relácie a už o týždeň, pravda, že o tom budeme viac hovoriť v náboženskej časti. Vážení naši, doznieva toto dnešné vysielanie. Posledné vlastne novembrové v roku 2017. Teda koniec je novembra, už nakúkame do toho decembra, ktorý nám prináša vianočné a novoročné sviatky, ale samozrejme aj aktuálne zabíjačky, to je obdobie, keď sa práve také veci dejú v našom prostredí a v okolí. Nevystanú ani početné kultúrne udalosti v decembri a jednej čiastke tých sa venujeme už v nasledovnej našej relácii, teda na budúci týždeň. Dovtedy vám prajeme všetko dobré a samozrejme sledujte programy Rádio Televízie Stará Pazova. Dovidenia.